Pekný deň každému. Moje meno je Iveta Hediová a pracujem pre spoločnosť HLPS už vyše 7 rokov a dnes vám prinášam niečo o produkte CGS-12, ktorý naši maďarskí výskumníci vynašli práve na choroby tzv. Civilizačné, či je to cukrovka, vysoký krvný tlak, rôzne potravinové intolerancie, alergie, rôzne zápalové ochorenia, tak si poďte vypočuť, že ktorý je to produkt. Ja vám to hneď zobrazím. Takže už by ste to mali vidieť. Je to CGS-12. Čo všetko obsahuje CGS-12, vám najprv v krátkosti poviem a potom si rozoberieme každú jednu zložku. Obsahuje kurkumu a viete, že kurkuma je takisto známa ako indický šafrán a už niekoľko tisíc rokov ju poznajú ľudia na tejto planéte a považujú ju za najzdravšiu bylinku na svete. Potom obsahuje hroznové jadierka, ktoré sme tu dali práve tým mikromletím. A hrozno je už takisto tisíce rokov veľmi staré, veľmi docenené aj z výživového, ale aj z lekárskeho hľadiska. A práve tento proces mikromletia tých hroznových jadierok poskytuje taký najväčší možný špecifický povrch počas trávenia. Čiže takmer 100% tých polyfenolov, ktoré sa v ňom nachádzajú, môže byť vstrebaný a zúžitkovaný. Ďalej obsahuje kyselinu humínovú a fulvovú. O ňu už viete, nakoľko skoro všetky naše produkty ich obsahujú a mám zvlášť video práve o kyseline humínovej. Je to minerálny vlastne komplex, ktorý obsahuje viac ako 80 minerálov, mikroprvkov a stopových prvkov. Ďalej obsahuje vitamín C. Viete, že naše telo si ho nedokáže vyrobiť samé, preto je potrebné ho zahrnúť vlastne do našej výživy a je to životne dôležitý prvok na optimálne fungovanie nášho organizmu. A nakoľko je vo vode rozpustný tento vitamín, tak pri ňom treba užívať veľké množstvo tekutín. Ďalej obsahuje vitamín B3, alebo ináč nazvaný niacín. Podieľa sa na normálnych metabolických procesoch, produkujúcich energiu a zohráva úlohu aj pri premene živín v skonzumovaných potravinách na energiu. Ďalej obsahuje zinok a zinok je nevyhnutnou zložkou pre každý živý organizmus. Dá sa povedať, že je prítomný vo všetkých našich bunkách a zinok sa podieľa na normálnej acidobázickej rovnováhe. Ďalej obsahuje olej z kôprových semien. Je to vynikajúci zdroj vláknin. Má vysoký obsah draslíka, ktorý priaznivo pôsobí na náš pohybový aparát. Ďalej obsahuje selén. Najviac ho obsahuje naša štítna žľaza. Obsahuje potom chróm. Je to nevyhnutný stopový prvok pre náš organizmus, pretože ovplyvňuje taký normálny metabolizmus uhlohydrátov, bielkovín a tukov. A práve s pribúdajúcim vekom ho máme stále menej a menej, preto je jeho doplnenie nevyhnutné. Ďalej obsahuje zelenú kávu. No a teraz si povedzme trošku viac o tých jednotlivých zložkách. Práve táto zelená káva obsahuje také minerály ako fosfor, železo, draslík, horčík, vápnik. Obsahuje kofeín, preto na nás pôsobí tak aj povzbudzujúco.
Obsahuje kyselinu chlorogénovú, to je veľmi silný antioxidant. Chráni náš organizmus pred voľnými radikálmi a pomáha nám práve tie toxíny z nášho organizmu vyplavovať. Pomáha aj pri redukcii hmotnosti, ale treba si dávať pozor. Nemyslíte si, že zelená káva je taký liek na chudnutie. Jej úlohou je tento proces samozrejme iba podporiť. Zelená káva je veľmi úžasná napríklad ako prevencia pred rakovinou. Pomáha aj pri cukrovke, dokonca štúdie ukazujú aj pri pokročilom štádiu cukrovky. Ďalej bude priaznivo vplývať aj na vaše srdiečko a upravuje krvný tlak. Mnoho ľudí mi hovorí, že zelená káva zvýši sa mi tlak. Nie, prosím vás, zelená káva reguluje krvný tlak, čiže vám ho bude upravovať. Čiže zelená káva nie je vhodná len na také zlepšenie trávenia, ale aj na takú očistu organizmu, ale naozaj sa postará aj o naše srdiečko. Veľmi dobre posilňuje imunitu. Čiže v chrípkovom období si myslím, že je to tiež dôležitý produkt. Samozrejme, budete mať aj krajšie nechtíky, vlásky a je to veľmi veľká prevencia aj na stukovatenie pečene a znižuje riziko aj cirhózy pečene práve zelená káva. Ďalej obsahuje kurkumu. Hlavnou zložkou kurkumy je kurkumín. Má antioxidačné, antibakteriálne, antiseptické, protizápalové účinky a takisto sa využíva ako farbivo. My ho máme v našom samozrejme prírodnom produkte sprchový a vlasový šampón Citrus Plus a podieľa sa na potláčaní aj akutných, ale aj pri chronických zápaloch. Podporuje imunitu a pôsobí preventívne pred vznikom rôznych ochorení. Čo nájdeme ešte okrem kurkumínu v kurkume? Nájdeme tam antioxidanty, vlákninu, organické kyseliny, kapsaicín, karotoneidy a vitamín C, B a E. Čo robí táto kurkuma? Posilňuje predovšetkým náš imunitný systém, pomáha pri hojení rán, bojuje proti zápalom, proti aj skrytým zápalom. Takisto dokáže pôsobiť na zdravie a funkcie mozgu, aj na kĺby je dobrý, tráviaci systém, dokonca pomáha pri zahlienení, pri astme, znižuje hladinu cholesterolu, pomáha pri kvasinkových infekciách, pozitívne vplýva na duševné zdravie, na náš kardiovaskulárny systém, prospieva zdraviu pokožky a vlasov. Je to vlastne také silné, veľmi silné prírodné antibiotikum. Môže dokonca pomôcť aj pri niektorých bolestiach, napríklad kĺbov alebo pri rôznych opuchoch. Potláča totižto tie zápalové procesy a je prevenciou pred vznikom trombózy, čiže podporuje zdravie srdca a ciev. Naozaj sú rôzne štúdie, kde je dokázané, že môže zmierniť príznaky osteoartrózy a reumatoidnej artritídy. Komu by som kurkumu neodporúčala? Ľuďom, ktorí majú problémy so žlčníkom alebo majú poruchu krvácania. A ešte je dôležité vedieť, že keď sa chystáte na nejakú operáciu, tak 2 týždne pred operáciou by ste nemali užívať tento produkt, pretože zvyšuje riziko krvácania. Ďalej obsahuje hroznové jadierka práve týmto mikromletím a tieto hroznové jadierka pomáhajú zmierniť opuchy a edémy. Viete, že edémy sú bežné po operácii rakoviny prsníka, takže naozaj odporúčam tento produkt. Ďalej má
má účinky na riedenie krvi, čo potenciálne vlastne znižuje vzniku tých krvných zrazenín, znižuje opuch nôh, chráni naše cievy pred poškodením a viete, ak sú poškodené cievy, tak môže viesť k vyššiemu krvnému tlaku. Takže ďalej môžu znížiť oxidačné poškodenie. Zvýšená hladina totižto toho LDL, zlého cholesterolu v krvi, je takým známym rizikovým faktorom pre srdcové choroby. A oxidácia LDL cholesterolu významne zvyšuje toto riziko a hrá ústrednú úlohu pri ateroskleróze alebo hromadení tukového povlaku v tepnách. Čiže sa zistilo, že znižuje vlastne oxidáciu LDL vyvolanú stravou a vlastne s tým vysokým obsahom tukov. Čo obsahujú ešte tieto jadierka z hrozna? Polyfenoly, flavonoidy, vitamín E a C, niektoré vitamíny skupiny B, kyselinu linolovú, omega-6, draslík, horčík a vlastne ďalšie také minerály a stopové prvky. Čo dokážeme práve s týmito hroznovými jadierkami? Dokážeme bojovať aj proti depresii, pretože zvyšujú hladinu serotonínu a dopamínu v mozgu. Majú veľmi priaznivý vplyv na trávenie a metabolizmus, podporujú zdravie srdca a ciev, zlepšujú stav pri krčových žilách a prispievajú k ich prevencii, prispievajú normalizovaniu hladiny cholesterolu, k normalizovaniu hladiny krvného tlaku. Pôsobia samozrejme protizápalovo. Vidíte, ako jedna zložka na seba nadväzuje, ešte viac sa podporujú, preto im hovoríme, že sú zázračné. Tlmia vyplavovanie histamínu, čím dokážu zmierniť vlastne rôzny priebeh alergických reakcií. Pomáhajú udržiavať mladiství v slad pokožky, podporujú funkcie mozgu, neutralizujú voľné radikály, čiže znižujú riziko vzniku rakoviny, zápalu a cievnych ochorení a zabraňujú predčasnému stárnutiu buniek. Čiže tieto hroznové jadierka nám veľmi chránia to srdiečko. Obsahujú totižto významné množstvo omega-3 mastných kyselín. Mnohí sa ma pýtajú, či my nemáme omega-3 mastné kyseliny, pretože teraz je to móda užívať. My máme každú jednu živinu skrytú v prírodnej forme. Čiže nie tak vyrobenú, že aha, toto sú omega-3 mastné kyseliny, ale vidíte napríklad aj tieto jadierka z hrozna obsahujú omega-3 mastné kyseliny, obsahujú kyselinu alfa linolénovú a vlastne túto kyselinu my nedokážeme produkovať a práve oni zabraňujú vzniku aterosklerózy, hypertenzie, srdcového infarktu, srdcovej porážky a ochorení koronárnych ciev. Takisto zlepšuje hladinu inzulínu na lačno, ale aj citlivosť na inzulín. Pomáha v prevencii proti rakovine, sme už vraveli, že pri chudnutí, takisto pri cukrovke a môžeme sa spoľahnúť na práve na tieto hroznové jadierka aj vtedy, ak sa nám postupom času zhoršil napríklad zrak alebo v prípade zápalu zlatej žily a takisto zmierňuje príznaky Alzheimerovej choroby. Ďalšou takou zložkou je kôpor alebo olej z kôpru. Kôpor je jedna starodávna bylinka, o ktorej sa zmieňovali už v Biblii aj v starých egyptských rukopisoch. Kôpor totiž predstavuje bohatú zásobáreň vápnika. Pomáha neutralizovať niektoré karcinogény, ako napríklad cigaretový dym, výfukové plyny z automobilov.
môže priniesť úľavu pri menštruácii, je pomocníkom pri úzkostiach, pri depresii. Vidíte, zase znižuje aj kôpor cholesterol, bojuje proti baktériám, čiže má antimikrobiálne účinky. Veľmi je účinný napríklad proti zlatému stafilokokovi či kvasinke Candida albicans. Čiže zlatý stafilokok, veľmi sa ľudia na toto alebo majú problémy s týmto zlatým stafilokokom, takže aj proti tomu je dobrý kôprový olej. Obsahuje veľa živín kôprový olej, beta-karotény, vitamín C, mangán, kyselinu listovú a samozrejme železo. A dnes je známe, že kôporový olej sa najčastejšie používa pri poruchách trávenia. My ho zbožňujeme po jedle, nie je nafúknuté brúško, dokonca stimuluje činnosť obličiek, predchádza obličkovým kameňom a bojuje proti ním. Upokojuje tráviace ťažkosti, čiže keď máte nejaké krče napríklad, pri kolititíde, pri prekyslení, pri gastritíde, pri nadúvaní, plynatosti, lieči napríklad infekcie obličiek a cystitídu. Osvedčil sa aj v boji proti celulitíde, spomaluje proces straty kostnej hmoty, čiže osteoporóza, znižuje hladinu cholesterolu v krvi, normalizuje krvný tlak, dokonca vie bojovať aj proti nespavosti a zmierňuje pocit zvracania. Čiže tam odporúčam aj tehotným ženám, ktoré čakajú bábätko, môžu zmierniť ten pocit zvracania, zabraňujú šíreniu baktérií. Ďalej, je ho možné použiť ako pomocnú látku napríklad aj pri anorexii, pri zažívacích ťažkostiach, ochoreniach srdiečka, ateroskleróze, pri chorobách močových ciest, hemoroidoch, pri plynatosti, pri črevnej kolike, pri menštruačných krčoch, pri nespavosti. Vracanie tých tehotných žien som už spomínala. Dokonca spomaluje proces starnutia, skrášľuje sladkokožky, reguluje menštruáciu, ale aj periodicitu, aj množstvo kôprový olej. Hej. Takisto zmierňuje symptómy menopauzy. Tým tehotným ženám napríklad pomáha prekonať aj fyzickú váhu súvisiacu s tehotenstvom a stimuluje laktáciu dojčiacich žien a obmedzuje koliky dieťatka, bábätka. Čiže naozaj môže znížiť tie menštruačné krče, môže znížiť depresiu a čo je na tom najlepšie, že nemá žiadne nejaké nepriaznivé účinky, znižuje cholesterol, je to taký zdroj energie a pomáha nám pri trávení. Práve tie mastné kyseliny sú vlastne tým hlavným zdrojom energie. Kôpor pomáha liečiť aj epilepsiu, antimikrobiálne účinky, o tom sme už hovorili, a takisto vykazuje kôpor, sú na to štúdie, protizápalové a analgetické vlastnosti. No a dostali sme sa ku kyseline humínovej a tam by som trošku viac rozoberala trošku pesticídy. Som sa rozhodla, že aby ste vedeli, prečo je dôležité práve aj CGS-12. Kyselina fulvonová, humínová obsahuje vlastne také veľké množstvo zo širokého spektra minerálov, vrátane stopových prvkov. A minerály sú nevyhnutné pre každý aspekt nášho zdravia.
vývoj kostnej hmoty, pravidelnosť tepovej frekvencie, zdravie srdiečka, zdravie očí, trávenie, duševné zdravie a spolupráca s ďalšími živinami, ako sú napríklad vitamíny a enzymy, práve robia minerály zodpovedné za vykonávanie mnohých týchto chemických procesov, reakcií v našom organizme. V jednoduchosti by sa to dalo povedať, že keď sa niečo začne kaziť v našom tele, tak je to takmer vždy spojené s nedostatkom potrebných minerálov. A prečo nemôžeme získať tie minerály z jedla, ako to bolo kedysi? Tak existuje mnoho dôvodov, ale dva najväčšie dôvody sú vlastne nástup komerčného poľnohospodárstva, ktoré využíva metódy vyčerpania pôdy a poľnohospodárskych chemikálií, najmä hnojív a pesticídov. Viete, pred 100 rokmi poľnohospodári zvykli do pôdy zavádzať ako hnojivo bohatý kompost. Na to si určite pamätáte. Zvykli meniť plodiny pestované na poli a nechávali pole odpočívať. Keďže sa však náš systém produkcie potravín stal komerčne využívaným, už jednoducho nie je možné, aby poľnohospodári v takej veľkej miere vracali živiny do pôdy. Nie je to totižto ani len ekonomicky možné. A práve huminové a fulvonové kyseliny sú také starodávne látky, ktoré vám dávajú to množstvo minerálov, ktoré práve neviete využiť už alebo získať z potravín. A čo je na tom najlepšie je, že váš organizmus vie, ako spracovať kyselinu huminovú a fulvónovú, pretože zapínajú fyziologické spínače, ktoré aktivujú určité biologické funkcie v našom organizme, ako sú napríklad prevencia chorôb alebo symptómy ochorenia. Jednoduchosti povedané, tou vibráciou, tou energiou, ktorou ste získali chorobu, práve kyselina humínová dokáže zvýšiť tú vibráciu, vlastne tú elektriku tak, aby nastalo samoliečenie organizmu. Minerály obsiahnuté práve v týchto kyselinách, ktoré sú nevyhnutné, a ja naozaj tvrdím, že toto je jedlo, keď už nič iné, tak kyselinu humínovú. Nedá sa získať to potrebné množstvo tých živín len z kyseliny humínovej a naše telá vedia, ako spracovať tie minerály a v dnešnom svete ich bohužiaľ potrebujeme oveľa viac než kedykoľvek v minulosti a telo ich musí prijímať a našťastie teraz vieme, že je to možné práve pomocou kyseliny humínovej a fulvovej. A nedostatok čo je len jedného minerálu, ako napríklad horčík, verme, že len horčík nám chýba, môže byť spojený s desiatkami ochorení a môže mať vplyv na štítnu žľazu, endokrínny systém, srdce, kosti a mnoho ďalších častí tela. Čo dokáže? Teraz vám poviem niektoré štúdie. Štúdia z roku 1991 zistila, že pravidelné dávky humínovej a fulvonovej kyseliny môžu pomôcť rýchlo a pohodlne zmierniť príznaky bežného prechladnutia. Štúdia z roku 1984 skúmala použitie humínovej a fulvonovej kyseliny pri chronickej bronchitíde a zistila, že boli rovnako účinné alebo i viac ako bežné terapie liekmi pri zmierňovaní symptómov. Sprístupňuje minerály na ďalšie spracovanie v organizme, ako napríklad železo, ktoré zvyčajne sa veľmi ťažko vie vstrebať. Máme úžasné skúsenosti práve s anémiou.
Pacienti s rakovinou spôsobujúcou nádory pažeráka mali 100% úspešnosť v prevencii progresie nádoru do rakovinového stavu, keď sa 2 roky liečili roztokom, to je štúdia, roztokom humínového extraktu, píše štúdia z roku 1993. Štúdia z roku 1982 zistila, že injekcie s humínovými látkami boli vysoko účinné, až 90%, pri zastavení rastu nádorov štítnej žľazy. Väčšina pacientov, ktorí používali humínové a fulvónové kyseliny na iné účely, pocítili aj lepší spánok. Predbežné štúdie in vitro s vírusom chrípky a vírusom herpes simplex typu 1 preukázali, že humínové látky sú účinné proti obom vírusom, a to je štúdia z roku 1977. Pacienti s hemoragickou horúčkou boli úspešne liečení humínovými extraktmi, ktoré zastavili krvácanie, obnovili cirkuláciu, odstránili zrazeniny, pôsobili antivírusovo a výrazne posilnili a regulovali imunitný systém. To je štúdia z roku 1991. Dokáže alebo robí tú elektrickú rovnováhu v bunkách, čiže predĺží ich vlastne celkovú životnosť tých našich buniek. Bolo identifikovaných niekoľko imunostimulačných vlastností humínových a fulvonových kyselín, ktoré môžu pomôcť chrániť pred rôznymi vírusmi. Štúdie v Číne ukázali, že deti pozitívne reagovali na humínové látky pri vírusových respiračných ochoreniach, aj keď predtým nereagovali na klasickú liečbu. Ďalej, pomáhajú odstraňovať rôzne kožné stavy, vrátane vredov a kožných ochorení. Štúdia z roku 1991 potvrdila rovnaký účinok aj pri vnútorných vredoch. Pacienti používajúci fulvonové a humínové látky na iné zdravotné účiny hlásili dokonca i menšie bolesti, ako aj lepší spánok. Štúdia z roku 1995 zistila, že tieto látky môžu znížiť i účinok voľných radikálov v organizme. Aktívni ľudia, ktorí vylučujú minerály z tela prostredníctvom potenia, vzhľadom na tieto vyššie úrovne aktivity sú samozrejme športovci vystavení mimoriadne náročným výživovým požiadavkám, pri ktorých má nedostatok nielen negatívny vplyv na ich výkonnosť, ale ohrozuje zdravie. Mnoho športovcov k nám prichádza práve, že už majú veľa zdravotných problémov. Skutočnosťou je, že športovci potrebujú oveľa viac tých minerálov, aminokyselín, enzymov, fitonutrientov a vitamínov ako tí, ktorí nie sú aktívni. Nemocničné štúdie v Číne ukazujú, že starší pacienti vo veku 60-90 rokov, ktorí boli liečení fulvonovou kyselinou, nadobudli opäť chuť do jedla, lepšie spali, boli energickejší. Ďalšie štúdie z Indie ukazujú, že fulvonové kyseliny sa považujú za silnú anti-agingovú terapiu, ktorá tiež pomáha pri symptómoch demencie. A teraz sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu, že kyselina humínová preukázala, že rozkladá toxické pesticídy, napríklad parakvát, a pomáha ich odstrániť z tela. A viete, v našom tomto toxickom svete, lebo taký bohužiaľ žijeme, je dôležité nájsť takú prírodnú látku, ktorá pomôže tieto toxíny odstrániť z organizmu. Ešte lepšia je skutočnosť, že práve táto kyselina humínová fulvová dokáže viazať ťažké kovy, aj pesticídy, ako je napríklad glyfosát. Teraz sme sa dostali k tomuto pesticídu,
ktorý si ani neuvedomujete, že ho máme skoro všetci v sebe. Európska únia totiž pred 6 rokmi obnovila používanie glyfosátu na 5 rokov s podmienkou, že počas tohto obdobia bude postupne ukončené. Minulý rok sa však dočasne predĺžilo používanie glyfosátu o 1 rok. Všetky totiž tieto pesticídy v Únii získavajú povolenie na určitý čas, po ktorom musia zodpovedné agentúry opäť preskúmať, či sú bezpečné alebo nie. Glyfosát takto povolenie získal v roku 2017 s tým, že každý prípravok, ktorý ho obsahuje, bude na základe hodnotenia bezpečnosti povolený vnútroštátnymi orgánmi. Čiže štát rozhoduje o tom. A na Slovensku môžu pestovatelia glyfosát používať. Či spôsobuje glyfosát rakovinu. Názory na túto tému sa vo vedeckej komunite rôznia. Medzinárodná agentúra pre výskum rakoviny v roku 2015 zaradila túto látku medzi pravdepodobné karcinogény pre človeka. Glyfosát sa žiaľ často používa aj na verejných priestranstvách a súkromných pozemkoch. A mamičky, ktoré s nádejou na lepšie zdravie chodia so svojimi deťmi do parkov a na detské ihriská, ani nevedia, že aj tieto ošetrujú potenciálne karcinogénnym glyfosátom. Viete napríklad, že takmer polovica Európanov má v tele stopy glyfosátu. Treba si uvedomiť, že takto masívne používaný herbicíd sa z prostredia nestratí jednoducho len tak. Od začiatku 70. rokov 20. storočia sa objem herbicídov s obsahom glyfosátu zvýšil 100-násobne a zistilo sa, že jeho rozpad vo vode a pôde je oveľa dlhší, ako sa uvádza. Podľa nezávislých výskumov sa glyfosát a jeho metabolity nachádzajú v soji, v pive, v zelenom, čiernom čaji a ďalších potravinách. Regulačné úrady uvádzajú, že udávaná denná prípustná dávka glyfosátu v USA a v Európskej únii je vypočítaná na základe zastaraných poznatkov. Testovanie v susednej Českej republike v roku 2013 zistili prítomnosť glyfosátu v moči 6 ľudí z 10. A podľa nedávneho prieskumu má takmer polovica Európanov v tele jeho stopy. Už len táto skutočnosť nám hovorí, ako veľmi potrebujeme tento produkt. Ďalej obsahuje práve CGS-12 vitamín B3, čo spôsobí, ak nemáme B3 v našom organizme. Môže to spôsobiť demenciu, zmetenosť, nespavosť, halucinácie, stratu pamäti, tras, ťažké psychické stavy, ďalej hnačka, strata na váhe, nechutenstvo, rôzne zápaly kože, precitlivenosť. Ďalej môže nedostatok B3, vitamínu B3 môže spôsobiť únavu, vznik vyrážok na koži, najmä ak sa vystavujete slnečným lúčom, poruchy trávenia, nechutenstvo, poruchy psychiky, migrény, depresívne stavy. A viete, kto potrebuje viac vitamínu B3? Alkoholici, fajčiari a ľudia s ochorením obličiek. Takisto sa odporúča zvýšená dávka tohto niacínu pri horúčkach, infekciách, tehotenstve, pri dojčení, pri zvýšenej fyzickej a psychickej námahe, ak to už dneska nemá, pri konzumácii veľkého množstva cukru a sladkosti. Čiže kto konzumuje veľa cukru a sladkosti, určite treba zvýšiť dávku vitamínu B3, takisto aj v starobe. Napomáha totižto tráviacemu systému, pokožke, funkcii nervového systému, zvyšuje HDL cholesterol, to je ten dobrý cholesterol. Ďalej obsahuje tento produkt CGS-12 vitamín C. Vitamín C spolupracuje s kolagénom. Kolagén je
nevyhnutná súčasť nášho spojivového tkaniva, ktorá je zásadná pri hojení rán. A vitamín C je podstatný pre produkciu kolagénu. S jeho pomocou sa zregenerujú svaly a napomôžete tak k takým pevnejším kostiam, chrupavkám, ťasnám, zubom či kože. Ako antioxidant pomáha pred vzniku oxidačného stresu a viete, že ten oxidačný stres sa viaže ku škodlivým účinkom reaktívnych foriem kyslíka, ktoré môžu poškodiť membránu, čiže súčasť toho klbového púzdra, a tekutina obsiahnutá v membráne zabezpečuje funkciu maziva, klbov a tým aj normálnu pohyblivosť. Výsledkom pôsobenia voľných radikálov sa však membrána rozrušuje a tekutina z nej uniká a váš pohyb sa stáva bolestivým. Ochranou klbovej chrupavky a tej synoviálnej membrány vitamín C zachováva tú integritu klbového spoja a tak redukuje bolesť klbov, dokonca aj zápal. Denná dávka C vitamínu, nakoľko si ho nevieme vyrobiť sami v našom organizme, je dôležitá na dobrú vstrebateľnosť kolagénu. Ľudia radi pijú kolagén. Kolagén sa, prosím vás, vytvára aj v 80-ke, takže kolagén máme v organizme, len ho treba trošku podporiť a práve ho podporíme vitamínom C. Vitamín C potrebujeme aj na energiu. Takisto sa podieľa na vstrebávaní železa. Železo je minerál potrebný pre červené krvinky, ktorých úlohou je prenášať kyslík. Vitamín C je veľmi dôležité aj na naše pevné nervy. Tak ako dneska už žijeme v tom strese, máme stresové obdobia a nemyslím si, že nie je človek, ktorý by nemal stres. A keď dôjde k takémuto stresujúcemu stimulu, tak také typické reakcie sa prejavujú v podobe zvýšenej srdcovej frekvencie, krvného tlaku, zrýchleného dýchania, rozšírenia zreničiek a potenia. A aký súvis to má s vitamínom C? Keď sme v strese, tak naše telo spotrebuje oveľa viac vitamínu C a môžeme sa vyčerpať. A takéto dlhotrvajúce stresy by mali byť práve že sprevádzané zvýšaným príjmom vitamínu C, aby ste mohli byť energickí, ostražení, sústredení. Sám vynálezca doktor Albert Szent-Györgyi užíval až do svojej smrti 10 000 mg C vitamínu denne. Ďalej obsahuje zinok a zinok sa nachádza v mozgu, v očnej dúhovke, v kostiach, v mužských pohlavných žľazách a na rozdiel od železa trpí nedostatkom zinku o mnoho viac ľudí, si predstavte. Zinok je po horčíku najdôležitejší minerál, pretože viac ako 200 enzymatických procesov je závislých práve na zinku. Čiže zinok má naozaj taký podiel na celom rade pochodov, čo sa týka nášho organizmu, hlavne na náš imunitný systém. Dôležitou súčasťou totižto imunitného systému sú tzv. T-bunky, ktoré sa tvoria v týmusu. Tieto bunky napádajú a ničia patogény, ktoré na organizmus útočia. A zinok funguje tak, že sa aktivujú tieto bunky, takže môžu rýchlo neutralizovať akúkoľvek hrozbu. A istú súvislosť má zinok aj s ohľadom na autoimunitné ochorenia, pretože bolo preukázané výskumami, že ľudia s autoimunitným ochorením majú obvykle
výrazne nižšiu hladinu zinku. Ďalej obsahuje selén. Selén podporuje tvorbu bielých krviniek, takisto zneškodňuje ťažké kovy, zabraňuje usadzovaniu krvných doštičiek, podporuje tvorbu a pohyblivosť spermií, znižuje hladinu zlého, zase toho zlého LDL cholesterolu, podporuje obnovu buniek v pečení a taktiež jej funkcie. Čiže je potrebný na podporu imunity, na obnovu buniek pečenie, pri rôznych srdcovo-cievnych ochoreniach, kožných problémoch, pri neplodnosti je veľmi dôležitý. A keď ho máte málo, tak sa to prejavuje únavou, neplodnosťou a my máme vďaka tomuto produktu aj veľa HLV z detičiek. Takisto môže spôsobiť svalovú slabosť alebo už spomínaný oslabený imunitný systém. No a ešte je v ňom chróm. Chróm zvyšuje účinnosť inzulínu, preto ho potrebujeme, pretože kontroluje inzulín, samozrejme hladinu cukru v krvi. Chróm je dôležitý pre správnu funkciu metabolizmu tukov a bielkovín v organizme. Je veľmi dobrý na zlepšenie nálady, čiže zmierňuje príznaky depresie, podporuje zdravie kostí a zubov, môže takisto zlepšiť kvalitu spánku, zmierniť príznaky nespavosti. Chróm môže pomôcť pri raste svalovej hmoty a pri obnove pri cvičení. Ako vidíte, tak práve tento produkt samozrejme je v rastlinnej kapsulke, v rastlinnej celulóze. Môžete si ho kľudne vysypať, keď máte problém s prehltaním. A jednoducho tento produkt máme dobré skúsenosti pri neplodnosti, pri rôznych ženských problémoch, pri zápalových ochoreniach, močových ciest, cystách, pri rôznych ženských problémoch, cukrovka, ďalej trávenie, rôzne potravinové intolerancie, máme úžasné výsledky, reguluje ten krvný tlak, takže pri zápaloch očí a rôznych typoch zápaloch, ako vidíte, reuma, proste všetko tieto civilizačné choroby. Ja si myslím, že je to taký produkt, ktorý si zaslúži prvenstvo. Pre mňa je to top produkt, takže ho užívam pravidelne. A ja vám prajem, aby ste získali s týmto produktom čo najskôr veľmi dobré a pozitívne skúsenosti. Pekný večer ešte všetkým.